Milí priatelia, dnes je výročie Veľkej oktobrovej, tak len taký malý smutný príbeh zo Slovenska. Dostal som list od učiteľa dejepisu na základnej škole v chorvátskom Grobe, ktorého šikanujú a idú vyhodiť iba za to, že v triede ako dejepisár vyvesil obraz doktora Gustáva Husáka. Mladý učiteľ, ktorý pôsobí aj na SAV, vysvetľuje žiakom historickú pravdu, že Gustáv Husák bol jednou z hlavných postav slovenského národného povstania a protifašistického zápasu. Vždy bojoval za Slovensko a odsedel si za to vyše 9 rokov v najťažšej base. Za Husáka sa stavali byty pre mladé rodiny. Československo bolo agrárnou veľmocou a sebestačnou krajinou. Husák bol štátnik a najvzdelanejší prezident, akého sme kedy mali. A ja som hrdý na to, že nám dodnes hovoria Husákove deti. No dnes si vraj Husáka nemôžete vážiť a hrozí vám kvôli tomu ako učiteľovi výhazov zo školy. Lebo nejakí slniečkarskí bratislavskí absolventi marketingu robia škandál z toho, že učiteľ dejepisu hovorí pravdu a nešíri hlúpu antikomunistickú ideológiu. Títo ľudia si prečítajú denník N a myslia si, že odrazu môžu poučovať celý svet. Učiteľovi dejepisu vysvetľujú dejiny na základe článkov od nevzdelancov ako je Tódová či starý Šimečka, ktorý Slovákov označuje za zbabelý národ a za hlupákov. Na rozdiel od kaviarenského povalača Šimečku, doktor Husák riskoval v SMP svoj život. Tak kto je tu zbabelec, pán Šimečka? Dovoľte, aby som sa plnou váhou zastal učiteľa dejepisu na základnej škole v chorvátskom Grobe. Ak je šikanovaný za názor, je to ťažké porušenie zákonníka práce aj jeho ústavných práv. A školu v chorvátskom Grobe musia tvrdo riešiť príslušné orgány. Pamätáte si, ako sme to roztočili v prípade robotníka z Volkswagenu, ktorého vyhodili iba preto, že strhol duhovú zástavu? Ak vyhodia z práce statočného mladého učiteľa iba pre obraz Gustáva Husáka, roztočíme to až tu v Bruseli. Gustáv Husák si zaslúži našu úctu. A ja si vážim učiteľov, ktorí si ctia protifašistický odkaz aj proti vôli progresívnych fanatikov.